Už dva dní pátrajú policajti a pohotovostný pátrací tím po 19-ročnom Marošovi. Skoro ráno odišiel z domu a rodina o ňom nič nevie. Mobil má vypnutý. Akékoľvek informácie, ktoré by pomohli k jeho vypátraniu, môžete volať na číslo 158. Áno, no tak poďme. Maroš odišiel z domu v Bratislavskej Dúbravke v stredu okolo 4. ráno. Namierené mal do práce, no tam neprišiel. Odvtedy má vypnutý telefón a nikomu z rodiny sa neozval. Naposledy ho teda videli na Žatevnej ulici, kde býva. Od včerajšieho poobedia pátrame po nezvestnom Marošovi. Včera už nastúpili vlastne drony, aby prehľadávali tuto nejaké lesnaté oblasti. A dneska v početnej skupine prehľadávame ďalšie lesnaté úseky. Mladík mal rád prírodu a tak sa domnievajú, že by sa mohol nachádzať v lesoch nad Bratislavskou Dúbravkou. Túto lokalitu totiž veľmi rád navštevoval. Svedčia o tom aj fotografie na sociálnej sieti. Prehľadávajú taktiež miesta, kde by sa mohli združovať ľudia, či tam mladého muža nevideli. Noci sú totiž už veľmi chladné a Maroš nemá na mrazivé počasie oblečenie. Najbližšia rodina nechápe, prečo mladík odišiel. Nemáme žiadne informácie o tom, že by mal mať nejaké problémy osobné, psychické. Máme len indíciu takú, že mal rád lesy, ale neozýva sa, vypol si telefón. 19-ročný Maroš Masári asi 185 cm vysoký, štíhlé postavy. Má krátke čierne vlasy a hnedé oči. Oblečenú mal tmavozelenú vetrovku s kapucňou, červenú mikinu s kapucňou, modré rifle, žltý nákrčník, hnedé semišové topánky a so sebou mal šedočierny ruksak. Na hlave nosí kapucňu. Silvia Mračnová, Televízia.